V druhej polovici septembra sa v Močenku konala krajská postupová súťaž a prehliadka neprofesionálneho divadla mladých a neprofesionálneho divadla dospelých Nitrianskeho kraja na scénu 2021. Vyhlasovateľom krajskej súťažnej prehliadky bolo Národné osvetové centrum z poverenia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Projekt zrealizovalo Krajské osvetové stredisko v Nitre, spoluorganizátorom bol Nitriansky samosprávny kraj a partnerom obec Močenok. Projekt na scénu finančne podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia. Prehliadka sa začala vystúpením hostia podujatia, pohybovo-tanečného divadla Debris Company z Bratislavy s predstavením Glič. Glič je pohybová metafora znázorňujúca krízu súčasného človeka a sveta. Tá dramaturgia tohto predstavení vznikla absolútne logicky po tom, čo sme spravili Debris Company trilógiu z troch častí pozostávajúcu, Wow, Únos Európy a Jóba. Vlastne tá trilógia rieši vlastne postavenie človeka v úlohe Boha v spoločnosti, v kontakte s prírodou a tak ďalej. Takže vlastne v každej tej jednej časti tej trilógie riešime niečo. Jobom sa to uzavrelo a vlastne Glič je takým nejakou takou bodkou na záver. Sme si zobrali Danteho, časť Danteho božskej komédie a v podstate zdalo sa nám a zdá sa nám, že ten Danteho problém božskej komédie je v podstate absolútne aktuálny a súčasný, že preto sme vychádzali akosi z aspektov očistca, ktorý je v podstate, keď sa tak lepšie pozriete aj okolo seba niekde, tak keď sa už len pozriete na nejaký bulvár, kde chodia ľudia, tak to už je chodiaci očistec. Aj s tou tlačou, keď sa zastavíte na kavičku a čítate si, alebo potom prídete domov a pozeráte správy a tak ďalej a tak ďalej. Takže to bôž je to pre nás absolútne aktuálne. Samozrejme, že to predstavenie vzniklo ešte pred touto katastrofálnou pandemickou situáciou, takže myslím, že to pokračuje ďalej a to predstavenie má čo povedať. Bezprostredne po prvom nesúťažnom predstavení bola prehliadka slávnostne otvorená. Súťažiacich i hostí srdečne na pôde Močenka privítal starosta obce Roman Urbánik. Sme radi, že Nitrianskému krajskému osvetovému stredisku môžeme v tejto ich činnosti pomôcť, pretože Močnok je úzko spojený s divadlom a pevne verím, že aj toto je obohatením kultúrneho a spoločenského života u nás v obci. Ja organizátorom prajem, aby podujatie dopadlo úspešne, aby tí, ktorí do Močenku prišli, si odnesli krásne kultúrne zážitky a možno aj inšpiráciu do ďalšieho ich divadelného života. Ja som naozaj veľmi rada, že Krajské osvetové stredisko opäť organizuje v Močenku krajskú prehliadku na scénu a že ju opäť organizuje naživo a nie online. Je to trošku ťažké v tejto dobe, ale vzhľadom na to, že dodržiavame všetky opatrenia, sa to Močenku naozaj dá, čomu sa veľmi teším. Súťažná prehliadka na scénu v tomto roku ponúkla porote a divákom 9 divadelných predstavení. Prvé nesúťažné si diváci pozreli v úvode a nasledovalo ešte 8 súťažných. Divadlá sa prezentovali v čase od 17. do 19. septembra a porota ich hodnotila v dvoch kategóriách. Divadlo mladých a divadlo dospelých, ktoré sa ešte delilo na kategóriu prúdy súčasného divadla a prúdy tradičného divadla. V porote sa v tomto roku stretli traja odborníci, predsedníčka, režisérka a lektorka Daniela Eviáková a členovia scenograf Michal Lošonský a divadelný kritik Miroslav Cvíchelhofer, ktorí pozorne sledovali všetky predstavenia. V piatok 17. septembra boli po otvorení prehliadky odohrané ešte dve divadelné predstavenia. Prvou bola monodráma Červené topánky v podaní Terézie Mikleovej zo Základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského v Nitre, patriaca do kategórie divadla mladých. Je to vlastne poviedka od Uršuly Kovalík, Červené topánky. Obsahuje veľa tém a veľa motívov a zdala sa mi úplne, že ako stvorená pre Terezku, že som si úplne vedela predstaviť vlastne, že práve ona by ju recitovala. Pôvodne sme to chceli robiť ako umelecký prednes, ale potom z toho vzýšla monodráma, že by to bolo škoda ponechať to statické, tak sme to chceli vlastne nejako viacej rozpohybovať a dať do priestoru. Určite to nebolo jednoduché, ale hralo sa mi výborne a tak mala som skvelú režisérku, takže to bolo super.
Tak ja si myslím, že je to niečo, čo má tie červené topánky, je niečo, čo má asi každý, že dá sa to, každý si z toho môže zobrať niečo iné a je v tom ako keby skrytých veľa tém v tých červených topánkach, takže neviem, bolo to náročné, ale zároveň asi niečo také, že čo má každý sám v sebe, že čo prežíva, tak... Druhým piatkovým súťažným divadelným predstavením bola takisto monodráma. Do súťažnej kategórie Prúdy súčasného divadla dospelých ju pripravil divadelný súbor Na ceste z Levíc. Režisérkou i herečkou v jednej osobe bola Renata Jurčová a jej monodráma bola zároveň veľmi silnou osobnou výpoveďou. Bol to náročný proces a hlavne aj kvôli tomu, lebo to bola veľmi osobná téma a človeku sa nevždy chce hrabať v sebe a preto to trvalo dlhšie ako normálne zvyknú procesy trvať. To predstavenie hovorí o mne a že si za ním stojím a myslím si, že ešte nie je u konca, že bude mať nejaký vývoj ešte. Tak by som to zhrnula. Ale akože mám ho rada. Rada si ho zahrám. Je to náročné, ale veľmi pekné. Súčasťou festivalu bolo aj sprievodné podujatie výstava fotografií z uplynulého ročníka súťažnej prehliadky pod názvom Fotopríbeh na scénu 2020, ktorá bola nainštalovaná vo vestibule kultúrneho domu. Druhý deň prehliadky, sobotu 18. septembra, odštartovali Opity v podaní divadelného súboru Deficit zo Základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského v Nitre pod režijnou taktovkou Marice Šiškovej. Inscenácia z kategórie divadla mladých ponúkla pohľad autora predlohy na svet, ale zároveň pohľad mladých Nitranov na tému lásky, viery v Boha či alkoholizmu. Zo začiatku my sme vlastne rozmýšľali, že čo budeme robiť, akože tento rok. A potom vlastne jedna z nás, Miša, tak ona prišla s knihou od Ivana Viripajeva, kde vlastne viacej hier. A my sme si teda vyberali medzi kyslíkom a opitými. A chceli sme tento rok skúsiť niečo také viacej činoherné. A títo opity, že ono síce sa to odohráva v prostredí 50-tníkov, ale o toto podľa mňa bolo práve že zaujímavejšie, že myslím, že aj ten alkohol u neplnoletých je dosť taká prehliadaná téma a podľa mňa je celkom zaujímavé, že sme do toho mohli dať aj kúsok na, že aký my máme vlastne na to pohľad, aj na tie vzťahy. A nie len na ten alkohol, ale všeobecne, že čo to všetko prináša s tým, tie rozvrátené manželstvá a podobne. Oni si vybrali hru práve preto, že ich oslovila takým odkrytím všetkých tých náročných vecí, cez ktoré si vlastne aj sami prechádzajú, možno v inej optike, a to sú vzťahy, to je viera v Boha alebo hľadanie si nejakej vlastnej cesty k nemu. A potom je to aj ten alkohol samozrejme, alebo všetky možné drogy. A hlavne to, že je tam tá konfrontácia s generáciou svojich rodičov, ktorí sa voči ním konfrontujú ako tí ideálni, alebo že tí, ktorí moralizujú, ale v podstate tie decká úplne ako v zrkadle vidia, že je to vlastne veľmi taká krivá optika veľakrát, že sami rodičia majú o sebe ilúzie, že žijú nejaký skvelý život a tie decká vidia, že tie vzťahy nefungujú, že tam sú často proste klamstvá, neverí a aj bohužiaľ aj ten alkohol a všetko okolo toho a že ako sa to rozpadá. A bolo to pre mňa fakt veľmi, veľmi zaujímavé, akým spôsobom oni to komentovali, že ja som normálne niekedy mala pocit, ako keby, že tie decka majú zrelší a tolerantnejší názor na tých rodičov, ako tí rodičia na tie deti. Že a pre mňa to bolo istým spôsobom aj taký signál nádeje, že tá mladá generácia nie je úplne taká ničotná, ako sa o nej hovorí, alebo ako to vnímajú možno tí 50-tníci. Neoddeliteľnou súčasťou prehliadky boli aj rozborové semináre všetkých predstavení, ktorých sa mohli zúčastniť všetci účastníci, nie iba dotknutý divadelný súbor, aby spoločne s porotou intenzívne debatovali o každej inscenácii.
Nasledujúce predstavenie z kategórie divadla dospelých patriace do prúdov tradičného divadla pripravilo divadlo Paradox z Nových Zámkov. Predstavenie bolo vlastne kombináciou dvoch jednoaktoviek ruských autorov, Čechovovho Medveďa a Gogoľovho Nosa. Keď s tým Peťo prišiel, tak som aj bol taký skeptický, že ako, do akej miery sa to dá tak sklbiť, aby to nejak dávalo zmysel, ale myslím, že sa mu to podarilo tým, že to je postavené na tom princípe divadla na divadle, čiže ja si myslím, že je to veľmi príjemné spestrenie aj nášho repertoáru. Je to také, je to naozaj, ako ste povedali, uletené, je to také niečo šialené, ale my v podstate my sa tiež sme tak pripustili na túto hru a tiež si tak akože ulietávame a tak sa jašíme na tom javisku. A keď to baví aj ľudí, tak potom je to o to príjemnejšie. Ja sa priznám, že prvou mojou inšpiráciou bola tá druhá jednoaktovka Nos. Chcel som to urobiť s takým s tým starším kolektívom, ktorým som robil ešte tak 20 rokov dozadu, ale potom prišla taká pekná myšlienka, že proste spojím niekoľko generácií tohto súboru, a tak sa mi to proste podarilo od tých najstarších členov až po úplne takých tých najmladších. Takže v podstate mi tu fungujú 4 generácie tohto súboru. Ďalším sobotnejším predstavením z kategórie divadla mladých bola inscenácia narodeniny divadelného súboru Hromozvod zo Základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského v Nitre. Mladí herci, ktorí pôsobia aj v iných súboroch školy, sa tentoraz venovali autorskej tvorbe a zvolili si tému Nepriateľ, pretože takmer každý z nás proti niečomu alebo za niečo bojuje. V ich pomyselnom boji ich podporila jedna z nich, Michaela Čajkovičová, ktorá sa ujala režisérskej taktovky. Hra začínala bubenickým výstupom a hudba sa niesla celou inscenáciou. Zo skupiny som jediný hudobník ja, a teda hre na perkusie a na bicie. A ja som vlastne robil ešte predtým, než sme skúšali predstavenie, som robil pre nich workshop, takýto bubenický, aby sme si nejaké rytmy naučili sa, držať sa a takto. Tedy, ak na začiatku tam hráme všetci spolu, tak to sme sa chceli hlavne k tomu docieliť. A teda myslím si, že ostatní sa to veľmi dobre naučili aj hrať, že sa podržali aj v rytmicky v tom, čo hrali. Texty všetko sme robili my sami, herci, každý, lebo keďže bola korona a boli sme v lockdowne, tak sme vlastne pracovali s tým, čo sme mali, čiže cez počítače, a tvorili sme vlastne texty a bavili sme sa o tej téme o nepriateľa a tej súdržnosti a tak ďalej, čo tam boli spomenuté v tom predstavení. My sme začínali len s tou premisou, že skupina ľudí presvedčí jedného z nich, že má narodeniny, aj keď ich nemá, a vlastne od tohto sme sa snažili odpichnúť, aké témy to ponúka, čo sa tam dejú za procesy v tých ľuďoch, prečo tí ľudia takéto veci robia, a nakoniec sme prišli k tomu, že sme sa začali venovať téme nepriateľa, pretože sme to cítili ako najviac aktuálnu tému, čo sa deje okolo nás, ako to my vnímame, takže to bola vlastne taká sonda do našich pohľadov, ako vnímame tému nepriateľa na rôznych úrovniach. Posledným predstavením druhého dňa prehliadky bol počin z kategórie divadla mladých Piargy divadelného súboru Na boso zo Základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského v Nitre. Réžia autorského predstavenia na motívy poviedky Františka Švantnera sa ujal Štefan Foltán. S tou novelou som prišiel ja, s tým Švantnerom, a potom tak zakapalo, lebo prišiel COVID a boli sme doma. Tak potom sme hľadali tému, že aspoň ja som hľadal tému, že čo s nimi, že tak sme sa kecali a rozprávali. Potom zrazu to tak prišlo pre mňa, že ten Švantner je presne o tom, čo práve prežívame tam, keď sme doma, tak a blablá. Takže mne sa to tak nejako spojilo. No a potom sa v tom aj, myslím, že aj decka tak našli, že hrajú v podstate samých seba. Že Uľa je naozaj Ruska, ktorá je na Slovensku 3 roky. Teresku prijeli teraz na učiteľstvo anglický jazyk, slovenský jazyk, ale povedala, že to nechce študovať. Ja my sme tak našli v tom, tak nejak tak sa to tak spojilo s nami. Dávali sme to dokopy za čas koronových, čiže väčšinou akože v online priestore, ale hlavne sme čerpali, mali sme teda predlohu od Františka Švantnera, Piargy, a tak sme do toho nejak vniesli kúsok z takého nášho každodenného života, čo zažívame, čiže od nás sme sa hlavne inšpirovali. Každý má na tom svoj diel, aj keď napríklad nevystupoval v tom konkrétnom obraze, ale určite, že každý do toho vniesol ako keby to svoje. Ja si to vždycky strašne užijem, lebo je to niečo naše a je strašne super, keď to môžeme posunúť ďalej. Nedeľa 19. septembra bola posledným dňom tohto ročnej súťažnej prehliadky.
Deň sa začal predstavením divadla mladých divadelného súboru Dream zo základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského z Nitry s hrou The End of the World v režii Marice Šiškovej. Inscenácia s piatimi ľuďmi na pódiu, z ktorých boli iba dvaja herci a traja skvelý hudobný sprievod. Súbor sa rozhodol spracovať náročnú tému rodinných a tínedžerských vzťahov. Celkovo veľmi sa mi na tomto páčilo ten skúšací proces, jak sme hľadali túto polohu, aj hereckú, aj režijnú vo všetkých stránkach, pretože to nebolo ten typ predstavenia, kde sme sa snažili niečo napodobniť alebo niečo zahrať, ale vlastne priniesť tam každý niečo svoje, náš pohľad na takéto dva póly odlišných ľudí, takže pocity mám veľmi dobré. Asi tam bol podnet od Alexa, že je to už taký náš dlhoročný žiak a ja s ním mám dobré skúsenosti, že je zrelý a že by potreboval nejakú peknú hereckú výzvu. Tak sme hľadali titul, že aká postava, aký príbeh by ho mohol posunúť. A toto je taký známy tínedžerský seriál, oni ho dosť ako poznajú. A mne sa celkom páčil, lebo je tam taký humor, ale zároveň je to naozaj veľmi ťažká téma, ktorá odkrýva tie tragédie osobné mladých ľudí, dvoch mladých ľudí. A už potom sme hľadali len tú dievčenskú postavu, alebo Lauru sme našli. Snažili sme sa čo najviac udržať ten príbeh, aby to nepôsobilo komicky, aby on nebol ako nejaká karikatúra v tej zvláštnej hereckej pozícii, ktorú má, že aby to nebolo smiešne pre diváka, aby mu to veril. Bola tu pre neho veľká výzva. A tá živá kapela, to bol môj sen, lebo sa mi to páčilo a zdalo sa mi to, že by to mohlo fungovať, keby tam je tá živá kapela. Tak sme sa nejak spojili, našli sme ich, našli sme Lauru, ktorá spieva úplne úžasne a spojili, oni sú ako kapela, len teraz Alan, gitarista chýba, tak sme poprosili Tibora, ktorý ho alternuje, takže snáď to funguje. Úplne posledným divadelným predstavením prehliadky na scénu 2021 bola inscenácia Šťastie, patriaca do kategórie divadla mladých, ktorú odohral divadelný súbor Dream zo základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského v Nitre. Nie celkom plánovane si v inscenácii rozoberajúcej tému šťastia vďaka hercom a ich odvahe improvizovať priamo počas predstavenia zahrala aj režisérka. No tak akože my sme to všetko robili počas korony, že sme museli byť vlastne online a takéto a každý sme to skladali samostatne. Každý má na to nejaký svoj názor proste a keďže sme na tom robili samostatne, tak preto sme sa aj rozhodli to dať do takýchto vlastne akýby fáz, že vlastne ukázať čo najviac toho, čo si ľudia myslia, alebo že jak oni ponímajú to šťastie vlastne svoje, ktoré možno v živote dosiahneme, možno nie, možno ho niekto už dosiahol, ale snažili sme sa to proste takto nejak dať dohromady a ľudia vlastne tým, že každý má na to iný názor, tak ľudia si z toho zoberú to, čo potrebujú. To bol autorský projekt, ktorý sme si dali cez koronu. Keďže sa nedalo naživo stretávať, tak sme si zvolili túto tému, ktorá je taká pre každého osobne aktuálna a vlastne pre každého človeka aktuálna. A toto bolo vlastne výsledkom toho nášho snaženia a tej našej celej cesty tvorivej a hľadajúcej, filozofujúcej a každý k tomu vlastne prispel tým svojim dielom a spoločne sme vlastne tvorili tie obrazy a niektoré si vymýšľali sami, že každý tam má ako keby svoj taký priestor k tejto téme niečo povedať a niektoré veci vznikali aj že teraz, pred hodinou a pol, napríklad tá inkriminovaná scéna. A je to také živé, že baví nás to vlastne, teda aspoň mňa to baví vlastne s nimi robiť a hľadať vlastne odpoveď na túto otázku a toto bol iba taký čriepok vlastne k tomu, že jednak čo sme sa dopracovali, ale aj k tomu, že čo sa dá o tom celom povedať. Po dohraní posledného predstavenia porota spolu s divadelníkmi absolvovala posledný rozbor a odoberala sa radiť o tom, kto bude víťazom jednotlivých hodnotených kategórií. Potom už nasledovalo slávnostné vyhlásenie výsledkov. Všetci účastníci si najprv prevzali diplom za účasť, potom boli vyhlásené výsledky v jednotlivých kategóriách. V kategórii neprofesionálneho súčasného moderného divadla dospelých sa na prvom mieste s návrhom na postup na Belopotockého Mikuláš umiestnilo divadlo Na ceste z Levíc s hrou Matilda.
V kategórii neprofesionálneho tradičného divadla dospelých sa na prvom mieste s návrhom na postup na Belopotockého Mikuláš umiestnilo divadlo Paradox z Nových Zámkov s inscenáciou Medveď a nos. V kategórii neprofesionálneho divadla mladých porota tretie miesto neudelila. Na druhom mieste s návrhom na postup na FEDIM 2021, teda Festival divadla mladých, sa umiestnil divadelný súbor Deficit Nitra s inscenáciou Opitý. Prvé miesto spolu s návrhom na postup na celoštátnu prehliadku FEDIM 2021 získal divadelný súbor Hromozvod z Nitry s inscenáciou Narodeniny. Herci i režisérka boli prekvapení, šokovaní i rozradostení. Určite prevláda tá radosť a prekvapenie, ale treba povedať, že je to práca aj hlavne našej úžasnej režisérky, ktorá je strašne šikovná, talentovaná, ale taktiež je to práca každého jedného. A neviem, ja som strašne vďačná za to, že môžem pracovať v takom úžasnom kolektíve, plnom kreativity a neviem, je to radosť, že na všetkých tak spája tá láska k tomu divadlu a tak. V závere prehliadku z pohľadu odbornej poroty zhodnotila je predsednička Daniela Eviáková, ktorá spolu so svojimi kolegami pozorne sledovala počas troch dní každú inscenáciu. Prehliadka na scénu bola veľmi nabitá inšpiráciou, mladými ľuďmi, ktorí sú naozaj veľmi talentovaní v tomto regióne. Chodím aj po iných prehliadkách a tak ďalej, takže viem, že tuto je naozaj tá úroveň veľmi vysoká. A videli sme tu veľmi veľa prístupov k divadlu od súčasných po tradičné formy cez rôzne vtipné veci, vážne ako témy, ktoré spracúvajú. A naozaj človek odchádza stade to veľmi ako nadšený a som veľmi rada, že teda také veci vznikajú. Teraz pred chvíľou sme teda vyhlásili výsledky a bolo to naozaj veľmi tesné. My sme sa veľmi dlho dohadovali, aj tu všetci na nás čakali, ako vidíte, som ešte taká strapatá, ako sme sa pobili, že kto to vlastne vyhrá. A tak nakoniec teda zvíťazili dva nitrianske súbory zo základnej školy umeleckej Jozefa Rosinského Nitra. Ja by som veľmi vlastne chcela poďakovať všetkým divadelným súborom, ktoré prišli na krajskú prehliadku, tak ako som to spomínala aj pri vyhodnotení, že ja si najmä veľmi vážim ich prácu a tým, že máme toľko úspešných a šikovných divadelníkov v našom regióne alebo v celom nitrianskom kraji, tak to je potom veľká motivácia aj pre nás, pre organizátorov, organizovať takúto prehliadku a niekedy sa aj tak ako pozrieť trošku, že či to už nie je veľmi cez hranice možností, ale ísť do toho predsa len a zorganizovať takýto festival, takúto krajskú prehliadku. A ja som za to vďačná, že sme to mohli robiť, že máme takých partnerov, akých máme, že nám prechádzajú projekty, že získavame verejné zdroje a tým pádom ponúkame priestor amatérským divadelným kolektívom. Tohtoročná krajská súťažná prehliadka na scénu teda pozná víťazov. To, či sa skutočne budú môcť prezentovať na celoslovenských prehliadkach Belopotockého Mikuláš alebo Festival divadla mladých, ukáže čas a COVID-automat.